Mesto pravidelne, a nielen mesto, ale aj samozrejme v spolupráci s mestským podnikom služieb, každoročne niekoľkokrát do roka organizuje rôzne zbery od nebezpečného cez veľkoobjemového až po elektroodpad. Vy ste ale tento rok spravili určité zmeny, čo sa týka nejakého systému zberu a prvýkrát ste to odskúšali na veľkoobjemovom odpade, ktorý bol ešte teda prednedávno, ešte pred Veľkou nocou. A práve to ma zaujíma, ako tento nový systém zapôsobil. Bolo to niečo kladné pre vás samozrejme, alebo nebolo to k ničomu? Tak myslím si, že základný cieľ, ktorý sa sledoval tou zmenou, nazvem to skúška, v tomto okamihu skúšali sme nový systém. Myslím si, že nič nové, pretože v niektorých mestách a obciach tento spôsob jarného, jesenného upratovania, ako to nazývame, prebiehal už aj v doterajšom období. V podstate vyskúšali sme to, myslím si, že efekt, celkový efekt sa dosiahol. V podstate hlavným cieľom bolo nejakým spôsobom upraviť, alebo lepšie povedané zamedziť takému bezbrehému zvlákaniu toho odpadu z pohľadu občanov. Pretože ak si pamätáme z predošlých rokov, tak stoiská alebo miesta, kde boli umiestnené veľkokapacitné kontajnery, boli miestami, kde ľudia zvážali v podstate odpad bez ohľadu na to, čo sa akurát zbieralo. Hlavným cieľom v podstate v rámci týchto akcií je, aby ľudia prebytočný odpad, ktorý im štandardne neujde do zberných nádob, sústreďovali, alebo lepšie to poviem, takže aby sa ho zbavili, poviem, nábytky nejaké, alebo možno aj zeleň po jarnom, eventuálne jesenný nejakom reze alebo strihaní stromov, aby sa toho jednoducho zbavili, ale nejakým, by som to nazval, kultúrnym spôsobom, pretože tie stoiská v predošlých rokoch boli neregulované a ťažko regulovateľné, pretože keď zoberiem tento systém nový, tak kontajnery sa dávali len v sídliskovej časti, kde bola každodenná služba, ktorá nejakým spôsobom regulovala, čo môže ísť do tých kontajnerov. To, že sa to aj nejakým spôsobom triedilo, malo tiež svoj zmysel. Vylúčilo sa z toho upratovania zložky, ako je stavebný odpad, pneumatiky, nebezpečný odpad, či sa to už týka elektroniky, alebo možno starých farieb nejakých, alebo autobatérií, ktoré v predošlých obdobiach končili v tých kontajneroch. Povedzme ešte hneď na začiatku, aby sme mali tu takú predstavu, nejaké číslo, teda možno z minulého roku, možno z predchádzajúcich, že koľko pri takomto zbere v jarnom alebo jesennom ste odviezli toho odpadu a samozrejme hneď porovnajme to s tohto ročným. Tak pre porovnanie, čo sa týka objemov, tak v predošlom období, myslím teraz jarné upratovanie v roku 2018, bolo celkové v objeme, a to berem objem len, ktorý bol vyvezený na skládku komunálneho odpadu do Bzenice, bol v objeme 139 tón. Za tú jednu akciu? Za tú jednu akciu. Týkalo sa to v podstate mesta Žarnovice a prímestských častí v tom dvojtyžňovom intervale, kedy táto akcia prebiehala. V súčasnosti, alebo lepšie povedané, v roku 2019 sme dohromady vyzbierali, alebo lepšie povedané vyviezli na skládku
38 tón, takže to je, berme to tak, že je to rádovo na úrovni nejakých 27% toho predošlého obdobia. Myslím si, že práve veľký podiel na objeme a v podstate aj na váhe tvoril práve ten stavebný odpad, kedy sa toho sústreďovalo na niektorých stoviskách neskutočné množstvo. Ľudia v podstate pucovali dvory, možno niečo predstavovali. Celoročne funguje zberný dvor, kedy môžu takýto odpad doviezť aj na zberný dvor, aj keď stavebný odpad je spoplatnený, či ho dovezú k nám, alebo môžu ho v podstate rovno zaviesť na skládku do Bzenice, takisto ho tam majú spoplatnený. Do tých celkových objemov v podstate nie je zahrnuté, ale to nebolo ani v predošlom roku, ani v tomto roku nie je zahrnutý v podstate ten zelený odpad, keď ho tam nazveme, myslím teraz tie konáre a rôzny takýto odpad zo záhrad, aj keď v tomto roku bol vylúčený v podstate z toho zberu aj zložky, alebo teda odpad druhu, tráva, listie a podobné, pretože možno už občania zaznamenali, už si boli v konečnom dôsledku aj odobrať. Mesto rozdáva alebo zapožičiava, tak by som to bolo asi lepšie definovať, kompostéry, čiže obyvateľia tento bežný zelený odpad zo záhrad, vrátane teda aj kuchynského odpadu, myslím biologicky rozložiteľného, budú môcť kompostovať, takže toto bol takisto pomerne veľký podiel, alebo lepšie povedané, táto komodita robila takisto pomerne veľký podiel v tom zbere. Už nehovorím o piline a rôznom drevenom odpade, aj dosky, ale hovorím, ten starý nábytok, ten sa bral aj v tomto roku, akurát s tým rozdielom, že ešte aj tieto zložky sa na mieste, na tých stoiskách triedili, aj čo sa týka kartónov, aj čo sa týka plastov, takže naozaj na tú skládku do Bzenice išiel fakticky len ten odpad, ktorý tam mal ísť a už bol nepoužiteľný. To sa týkalo sídliskovej časti, v podstate myslím teraz tie kontajnerové zbery, čo sa týka individuálnej bytovej výstavby alebo tých rodinných domov. Tam v podstate bežal trošku iný systém, ktorý mnohí, by som povedal, ho privítali, ale vždy sa nájde určitá skupina, ktorá jednoducho a priori zatracuje všetko, čo sa robí. Čiže tam v podstate sa ten zber vykonával priebežne v tom časovom horizonte od piatku do pondelka, vrátane víkendu, s tým, že boli vonku dva kukavozy, ktoré zberali odpad, ktorý si ľudia vykladali na tie svoje, na tomto stoiska, kde máme už štandardne kukanádoby. Čiže kukavozy zberali odpad, ktorý mali na skládku a súbežne s nimi išli traktory v podstate, ktoré zase odvážali ten zelený odpad, myslím tie konáre, ktoré, dobre, možno čas výnimkám ľudia pochopili tú filozofiu a mali to pripravené tak, aby sa to aj tým našim pracovníkom, alebo aby sa s tým lepšie manipulovalo, hej, mali to nakrátené, na určitú dĺžku poviazané, tak aby jedna vec, to bolo spratnejšie trošku, hej, aby sa to zobralo čo najviac, lebo vieme, ako sa vkladajú konáre, keď sa nejakým spôsobom nastávajú na tej lečke, tak nezoberú dohromady nič. Takže myslím si, že celkové, aspoň je to môj pohľad, že to malo zmysel, táto zmena. Myslím si, že treba určité veci prehodnotiť.
prehodnotiť do jesene a možno sa bude dať ešte niečo skvalitniť. Bolo celý tento systém nový, ktorý sa zaviedol alebo skúšal, ako pozitívum berme ten rapidný pokles, je bola to zhruba štvrtina z predchádzajúcich celkového objemu z predošlých rokov. Na druhej strane to bolo náročnejšie na tú logistiku a možno počet pracovníkov, ktorí boli dennodenne v teréne, pretože naozaj tie stoiska, teda myslím teraz stoiska v tej sídliskovej časti, kontajnery, hej, tam bola stála služba, ktorá to nejakým spôsobom regulovala. Po tejto stránke sa vám to aj predražilo? Tak bol tam v podstate nárast, čo sa týka mzdových prostriedkov, alebo celkové nákladov, pretože musíme vychádzať z jednej veci, že tam hlavný dopad, alebo ten negatívny dopad spravil víkend, pretože vieme, že dneska príplatky za nadčasové hodiny a prácu vo sviatok, dní pracovného voľna, tak nie vo sviatok, sú pomerne veľké a to ešte nedosahovali úroveň, ktorá nabieha teraz od 1. mája, ak sa nemýlim, kedy tie príplatky budú ešte rapidne vyššie. Čiže možno bude treba prehodnotiť práve to obdobie alebo tie dni, kedy bude prebiehať tak, aby sa minimalizoval čas práce v nedeľu hlavne. Hej. Nehovorím, že tá nedeľa nemala zmysel, ona svojím spôsobom mala zmysel, pretože ľudia, čo ešte povykladali, dajme tomu v sobotu večer, tak sa v nedeľu zobralo a zase v nedeľu večer vykladali na pondelok takí, čo idú do práce. Hej. Ale neviem, toto je vec v podstate komunikácie alebo vôbec možno sadnúť si s kompetentnými na meste a prehodnotiť práve z pohľadu týchto nákladov, pretože vieme, že poplatky na skládkach idú z roka na rok vyššie a aj teraz sa to nejakým spôsobom odzrkadlilo. Myslím si, že hovorím, na jednej strane sme ušetrili v podstate na tej úlohu, na tom likvidácii, alebo teda zneškodňovaní a uložení odpadu. Na druhej strane sme možno tie peniaze, ktoré sme na jednej strane ušetrili, vynaložili v podstate na ten servis, ktorý s tým súvisí. Takže zhruba je to na nule? Alebo dokonca rátate, že je ste to, ešte aj v pluse? Je to plusové, ale zase myslím si, že ten dopad tam nie je tak markantný, že by sme si mohli povedať, že áno, ušetrili sme neviem aké peniaze, hej. Ale hovorím, zmysel toho celého si myslím, že je. Dúfam, že sa to nejakým spôsobom neblahne odzrkadlí na divokých skládkach. Viete, keď po minulé roky boli ľudia naučení fakt do tých kontajnerov od pneumatík napríklad. Cez stavebný odpad a podobné veci. Jedno možno pozitívum, ktoré sa tým docielilo, je, že sme nedali priestor takým, povedal by som, že tomu divokému navážaniu aj z okolitých obcí, pretože keď raz bol ten kontajner rozostavený, teraz poviem napríklad Žarnovická huta pri zastávke, alebo na Sandrickej ulici pri Sadke, alebo na Novej, nad Výrezom, myslím. To už boli stoviská, ktoré boli pomerne veľkej časti, si myslím, využívané aj občany z okolitých dedín. Jednoducho vedeli, že tie kontajnery tam budú a cestou niečo tak zobrali. Tak sa vždy volačo vyhodilo a
Toto, myslím si, že toto malo dosť kladný efekt, alebo malo to jednoducho zmysel, že aj tá Žarnovická huta, jednoducho kontejner tam nebol. Tým pádom nikto si nedovolil cudzí voľakomu vyložiť niečo pred dom. Čiže keď to tak sčítate, odčítate, budete tento systém využívať aj do budúcna a možno aj na tie iné zbery? Takéto niečo? Iné myslíte aké? No iné, no toto bol veľkoobjemový napríklad, ale také iné, čo sú, ja neviem, elektroodpad, nebezpečný odpad a tak ďalej, čo sa robia v priebehu roka. Takto, elektroodpad a nebezpečný odpad nezastrešujeme my, lebo nemáme na to licenciu. To je externá firma, ktorá to robí dvakrát do roka v podstate. Sú v tom zberovom kalendári sú zadefinované dni, kedy sa toto robí a zase sú určené miesta, kde sa sústreďuje takýto odpad. Čo sa týka toho jarného jesenného upratovania, myslím si, že na jeseň, ak sa nič nezmení a kompetentní to nezmenia, pretože my robíme de facto servis, aj keď bola snaha možno viac z našej strany, aby sa ten systém menil. Takže myslím si, že tam sa bude pokračovať. Možno naozaj treba prehodnotiť tie dni, kedy ho robiť, aby ten finančný dopad hlavne bol ešte trošku menší. Menší, ale systém a smer je nastavený asi dobre. Myslím si, že ten systém asi je dobrý, takže tam takže by som na tom nič nemenil. Pokračovať. Dobre. Tak, ďakujem za rozhovor.